Tohle je ZOO. Človek, ktorý nás určite bude zásobovať veľmi zaujímavým životným rozprávaním, je Juraj Benčík, ktorého vítame u nás na Európe 2. Dobré ráno. Dobré ráno. No, pozdravujeme. A to je ten hlas, o ktorom sme rozprávali. Ďakujem. Zatiaľ tak skromne. Zatiaľ tak poskromnejšie, ale budeme sa rozprávať o naozaj fascinujúcich veciach. A keď sme tak šerovali, že prídete na nás pozrieť do Európy 2, tak tam boli rôzne také komenty, že to je ten herec, potom, že to je ten čarodejník. Možno to má niečo spoločné s tou mágiou pantomímy, lebo keď niekde vystupujem a hráme to, že okolo seba máme imaginárne predmety, tak to naozaj vyzerá ako mágia, ako kúzlo, tak možno niekto si to tak asociuje, že to je ten kúzelník, to je ten čarodejník. Mm-hmm. Ale v prvom rade teda herec a mím. Herec, mím a dnes už aj clown, môžem povedať, lebo to je vlastne oficiálny status toho herca v Cirque du Soleil, clown. No a ja si myslím, že to sa nedá od seba oddeliť, že všetko to vyplýva, vychádza z jedného a toho istého, že stále napodobňujeme život len inými spôsobmi.